Aj táto sezóna prináša vo futbalovom svete opäť kopu prekvapení. Žiaria hráči, o ktorých by sme to veľmi nečakali, no na popredných priečkach sú taktiež kluby, ktoré by sme za normálnych okolností radili do stredu tabuľky a možno aj do zóny zostupu. Teda všetky tieto týmy prekvapujú v pozitívnom slova zmysle. O aké kluby ide? Práve o tom bude dnešné video. Pohodlne sa usadte, moje meno je Vilko a vítam te na kanáli Fotbal Netradične TV. Opäť dávam do pozornosti náš futbalový merč, ktorý je v predaji za 399 českých korún, takže ak ešte nemáš darčeky, alebo ak sa chceš potešiť na Venoce sám, neváhaj a nakupuj cez link v popisku. Poďme už ale na samotné video a kluby, ktoré prekvapili nejedného futbalového fanúšika. Zamyslite sa, akým začnem napíšte do komentu, ktorý celok vás v tomto ročníku najviac prekvapil v pozitívnom zmysle. Sám som zvedavý. No a ja sa už pomaly presuním na prvý futbalový klub v rámci TOP 5 líg. 9. miesto Freiburg. Prvým na zozname je nemecký futbolový celok, ktorý je aktuálne na 6. mieste Bundesligy. Výhra s Hoffenheimom, Frankfurtom či remíza s Dortmundom sú pre tento klub skvelými výsledkami. Aj keď sa nejedná o žiadny zázrak, Freiburg som tu jednoducho zaradil práve pre tieto zaujímavé výsledky. Obvykle sa to, keďž tento klub nachádza na úplno dne tabuľky. 15. a 13. miesto za posledné dve sezóny sú výsledkami, ktoré sa s aktuálnym 6. miestom ani nedajú porovnať. Výborné výkony predvádza najmä útočník Nils Petersen, ktorý strelil v lige už 6 gólov. Výborne na tom Heller či Waldschmidt. Na Freiburgu sa mi páči to, že klub vedie už od roku 2011 ten istý manažér Christian Streich, ktorý je v týme aj napriek zostupu do nižšej ligy. 8. miesto Real Sociedad Kým pri niektorých týmoch veľa hráčov ani nebudeme poznať, Sociedad je úplne iným príkladom a celá minimálne ofenzíva je pre takmer každého fanúšika veľmi zaujímavá i čo sa mien týka. Hráči ako Mikel Merino, Iara Mendy, Martin Odegaard, Mikel Ojarazábal, Portu, Vilian Jose, Adnan Januzaj či Alexander Isak sú pre fanúšikov všetko známymi pojmami a tým Sociedadu vyzerá fakt veľmi zaujímavo. Práve títo hráči možno s výnimkou Isaka, ktorý je hráčom z lavičky a Januzaja, ktorý je niečo medzi lavičkou a základom ťahajú tým zo San Sebastianu na mapu Európy. Odegaard zažíva znovu naštartovanie kariéry a je ako keby pokropený živou vodou. Ojar Zabal už svoju kvalitu ukázal aj v minulom roku, kedy strelil 13 ligových gólov. Vilian Jose páli o tiež. Obráne pridáva na skúsenostiach na čo Monreal a rázom je z toho 4. miesto v tabuľke zaručujúce Ligu majstrov. Oproti minuloročnému 9. miestu je tu aktuálny skok o 5 miest, no týchto 5 miest je veľmi silných, nabitých a sú jednoducho tam s veľmi pekným futbalovým prevedením. 7. Miesto: Šálke 04. Posledné 4 sezóny sú v šálke plné zmien a veľkého kolísania. 10. Miesto, 2. Miesto, minulý rok 14. Miesto a tento opäť prienik medzi nemeckú elitu. Za tohto ročným progresom stojí David Wagner, ktorý sa snaží klub pozbírať od veľkého prepadu za vlády Domenika Tedeska ktorý nezachránil ani dočasný manažer Hoop Stevens. Schalke po víkende na skvelom treťom mieste a na prvý Mönchengladbach stráca už len 3 body. Či už Bayern alebo Dortmund sú v tesnom závese za klubom z Gelsenkirchenu. Ak si myslíte, že za znovu zrodením klubu stoja veľké nákupy, tak ste na omyle. Najdražším hráčom, ktorý prišiel do klubu bol 15 miliónový stoper Ozan Kabak. Šalke kúpilo aj Benita Ramana, no hráči ako Miranda či John Jokeny prišli v rámci hosťovania. Tým ťaha predovšetkým Suat Cerdar, stredný záložník, a o niečo ofenzívnejší Amine Harit. Šalke však chýba klasický útočník, kde ani Burgstahler či Ut jednoducho góly nedávajú, no Šalke to zatiaľ stačí a to je dôležité. 6. miesto, Anger. Tento maličký francúzsky klub, v ktorého farbách futbalovo vyrástol aj taký hráč, akým bol Raymond Kopa, prežíva od postupu do Ligue 1 z roku 2015 sezónu Snow. Po minulé ročníky sa Anže vždy pohyboval v polovici druhej desiatky, ale v úvodnej sezóne v najvyššej francúzskej súťaži skončili vyššie ako na 10. mieste. Teraz je všetko inak a po takmer prvej polovici zápasov sú Čiernobyli v boji o pohárovú Európu. Áno, situácia v Ligue 1 je poriadne nabitá. Je to všetko veľmi tesné a séria troch prehier môže posadiť výrazne nižšie. No, Angel jednoducho spadá do kategórie tohto videa ako celok, ktorý zatiaľ jednoznačne prekvapuje. Tento klub porazil Bordeaux, San Etienne a aj napriek výpraskom od Lyonu či PSG sú na popredných priečkach pred klubmi ako Lyon, Bordeaux, Lille, Monaco či práve San Etienne. Mužstvo okolo Stefana Múleňa, ktorý manažuje tento klub mimochodom už 5 rokov, spolíha predovšetkým na týmové výkony, keďže v týme nemá vyslovene jednu veľkú megastar, alebo obrovský talent, ktorý by tiahol zbytok mužstva. Možno defenzívny záložník Baptist Santa Maria má to meno najväčšie. Zvyšok týmu tvoria relatívne neznámi hráči, z ktorých najlepším strelcom je 24-ročný Maročan Rashid Aliou, ktorý strelil v dosavadnom ročníku Ligue 1 4 góly. 5. Miesto Chelsea Nechápte ma nikto zle, Chelsea je fantastický klub, jeden z najlepších tejto dekády. Ale celá tá kauza so zákazom prestupov, odchodom najväčšej hviezdy Edena Azárda a nasegením pomerne neskúseného Lamparda nevyzerala veľmi rúžovo. Opak je však pravdou a Chelsea je jednoducho prekvapením. Sice by sme ju aj tak očakávali v TOP 6, ale že na tom bude tak dobre, veru čakal možno len fanúšik Chelsea, ktorý si na mne teraz zgusne, ale beriem to. Objektívne predpovede, ktoré nedávali veľmi veľa šanci Chelsea boli podľa mňa reálne a piliere pochybnosti v podobe skôr zmienených bodov boli veľmi silné. Nestalo sa a Chelsea si v dosávadnom priebehu počína veľmi dobre. Áno, aktuálne ťahajú dve zápasy po sebe s prehrou, čo ich situáciu trošku zhoršilo, ale aj tak. Hráči ako Abraham Mount, Tomori Emerson, ale aj James dokázali to, že na Chelsea jednoducho majú a môžu ju ťahať k oveľa vyšším métam. Ako ste zakiaľ spokojní s výsledkami Chelsea vy? Napíšte do komentu. Pre mňa je rozhodne Chelsea veľkým prekvapením. 4. miesto. Kaliari. Klub zo Sardinie prežíva sezónu Snow, kým v posledných dvoch sezónach obsadili vždy 15. miesto a bojovali o záchranu, teraz sa ich situácia zmenila a maličký klub bojuje o Ligu majstrov. Samozrejme je ešte priskoro, no v do ročníka majú Sardínčania fantasticky. Tento klub zaujal už v lete a to najmä hosťovaním na Angolena, ktorý predvádza v drese tohto celku mimoriadné výkony ale prišli aj ďalší hráči na osťovanie. Rock z Neapola, Brankar Olsen z AS Rím, Simeone z Fiorentini či Pellegrini z Juventusu. A všetci títo hráči nemalým dielom prispievajú k aktuálnej pozícii klubu. Nesmieme zabudnúť ani na najlepšieho strelca talianského celku Joao Pedra, ktorý má na svojom konte už 7 ligových gólov. Zverenci trenera Rolanda Marana dokázali poraziť Fiorentínu, Atalantu, uhrali bod z AS Rím a zvíťazili aj nad Neapolom. A to sa jednoducho ráta. Ako to bude s týmto celkom ďalej pokračovať, No ťažko povedať. Mohli ste počuť, že veľa kľúčových hráčov je na hostovaniach, no ak by im to spolu takto fungovalo, verím, že by sa Vegene Kaliari rozhodlo investovať. Veď peniaze za pekné umiestnenie, prípadne kvalifikáciu do Ligy majstrov by boli veľmi zaujímavé. Tretie miesto. Sheffield United. Ďalším prekvapením je nováčik anglickej ligy Sheffield United. Veľa odborníkov ich pasovalo do role outsidera a adepta na vypadnutie. No zatiaľ je situácia úplne odlišná. Sheffield sa pohybuje na vysokých priečkách a stále sa drží v boji o Európsku ligu. Prečo tá skepsa? Hodnota celého kádru Sheffieldu je na úrovni 90 miliónov eur, aj keď za postup do Premier League zinkasovali krásne prachy, v lete utratili len 47 miliónov eur, čo nie je v porovnaní s takou Aston Villou ani polovica. Tým ťahne predovšetkým vynikajúci Liz Musé, cez ktorého sa do zostavy nedostáva ani najdrahšia posila v dejinách Sheffieldu Oliver McBarney. Ďalej tu máme mená ako Dean Henderson, John Egan, Jack O'Connell, Oliver Norwood, John Flack, John Lundstrem, Baldock či Enda Stevens no veľa známych mien veru nenájdete. Možno tak Fila Čagielku, ktorý však je len ako výpomoc, dodáva skúsenosti a odohral toho veľmi málo. S výnimkou Museta sú to všetko hráči, ktorí to spolu ťahali aj v Championship a možno preto to všetko tak klaplo aj v Premier League. Súhra je niekedy viac ako nové nákupy. Sheffield sa aktuálne nachádza na 7. mieste tabuľky, na 5. spúr stráca bod, na Chelsea ďalších 6. Druhé miesto, Leicester City. Asi nikto by nepredpokladal, že najbližšie k tomu, aby niekto chytil Liverpool v ceste za titulom, bude po 14 odhraných kolách práve Leicester City. Čo sa čakalo od Lestru. Zhodneme sa, že mali vytvárať tlak na týmy z veľkej šesky. No a keďže situácia okolo Arsenalu, Chelsea a United bola veľmi otázna, šanca na prednik tam určite bola. Stále však ide v úvodzovkách len o Leicester, ktorý je ale aktuálne ešte pred Manchesterom City a Tottenhamom, ktorý sa tiež trápi. A to už je niečo úžasné, a všetkým nám to pripomína časy, kedy Leicester nečakane vyhral anglický ligový titul. Brendan Rodgers tak zatiaľ odvádza parádnu prácu, nestarnúci Vardy žiari až človek nechápe. To ako konzistentnú formu si udržiava je neuveriteľné. Do toho skvelá kreatívna záloha v podobe Marizona a Tilemansa, defenzívna skala Diddy, no a výborná stoperská dvojica, ktorá nechala zabudnúť na Maguirea. Sojunču s Evansom hrajú zatiaľ vysoko nadpriemerne, no a Chilwell, čo o ňom, vek je to anglický reprezentant. Pri súčasnej situácii v ostatných kluboch to môže Lester skvele využiť a opäť sa ukázať v milionárskej súťaži. Potenciál na to rozhodne majú. Prvé miesto – Menchengladbach Jednoznačne najväčšie prekvapenie celej sezóny je zatiaľ Borussia Menchengladbach, aktuálny líder celej Bundesligy. Borussia skončila síce v minulom roku 5, no to, že bude viesť Bundesligu čakal asi málo kto. Veľká vďaka patrí samozrejme aj výkonom Bayernu a Dortmundu, no aj to je futbal. A zadovať výkony Menchengladbachu len preto, že sa týmto dvom veľkoklubom nedarí by asi nebolo vhodné. Z 13 zápasov zaváhli len 4 a celej tabuľke kráľujú s 28 bodmi. Skvelou posilou pre Borusiu sa zatiaľ javí Markus Turam z Gen Gamb, ktorý v aktuálnom ročníku strelil 5 gólov a pridal aj 4 asistencie a ide o najproduktívnejšieho hráča celého týmu. Skvelé výkony predvádza aj Plea, no a slovenského fánušika môže tešiť nasadzovanie nášho hlásla Beneša, ktorý sa po náročnom období prebojoval do zákaznej 11 klubu. Súhlasíte s môjim výberom, ktorý tým prekvapil v novej sezóne najviac vás? Je ním Lester, Ange, alebo vás rovnako ako mňa prekvapila Chelsea a Manchester Gladbach? Napíšte do komentu. Na dnešok už asi všetko. Nezabudnite video lajknúť, posunúť ho ďalej. Do pozornosti vám dávam opäť aj náš prvý futbalový merch, či môžete náš celý projekt podporiť čiastkou v hodnote 399 českých korún a urobiť tak rado sebe, či svojim blízkym na Vianoce. Na dnes už všetko, volám sa Vilko, na Instagrame ma nájdeš pod nikom vilko.fn a hovorím ti nazdar.